Rádio Slovensko. Rádio Slovensko. Priatelia, opäť vás pozývam počúvať Rádio Slovensko a konkrétne Spojky už túto nedeľu, pretože budeme mať výnimočnú hostku, ktorá pôsobí v Paríži v modnom dome Chanel, ale zároveň rozbieha aj svoju vlastnú modnú značku a venuje sa vlastne tvorbe takých biodegradovateľných materiálov a látok pre luxusnú módu. A to je veľmi zaujímavé spojenie v Spojkách. S Maťou Ďurikovič sa budem rozprávať, tak sa poteším, keď si nás vypočujete, lebo je to veľmi inšpiratívna, výnimočná dáma. Rádio Slovensko, každým slovom vyladené.